Dobrý deň, milí priatelia, poďte si so mnou vypočítať ďalšiu slovnú úlohu, ktorá je zameraná na povrch kužela. Už vidíte, že to je druhý diel, ten prvý v tomto vyučbovom videu, kde som počítal tiež slovnú úlohu, ktorá bola zameraná na povrch kužela. Pozri si, bola taká trošku náročnejšia. Tu nás čaká taká klasika, by som povedal. To znamená, že máme nejaký dopravný kužel, ktorý vyzerá nejako takto, ako vidíte na obrázku, veľmi často sa využíva na cestách pri nejakej oprave cesty a tak ďalej. My máme takýchto dopravných kuželov až 30 a vieme, že priemer podstavy je 36 cm, výška toho kužela 40 cm a máme ich zvonku natrieť oranžovou farbou. Podstatné je to, že tam nebudú žiadne pásiky, ale jednoducho celý ten kužel musí byť oranžový. A podstavu nenatierame, to je dôležité. A pýtajú sa nás, koľko plechoviek s objemom 0,5 litra potrebujeme na natretie týchto kuželov, ak jedna plechovka vystačí na 2 m štvorcové plochy. Vidím, že tu mám všade centimetre, v závere zrazu 2 m štvorcové plochy, takže budeme tam musieť ešte aj premieňať jednotky. Ja by som si tu mohol pre nejakú názornosť taký kužel nakresliť, to znamená, mohol by vyzerať zhruba možno takto. Tu by sme mali nejaký ten polomer, tu by sme si spravili výšku toho kužela, no a zostávajú nám tam už len teda tieto strany, čiže takto. S-ko, tu máme hlavný vrchol, čo je podstatné, tak ten kužel má priemer podstavy 36 cm. Čiže musím tu využiť ešte aj vzťah z 8. ročníka, aký je medzi priemerom a polomerom kruhu. Vieme, že priemer je dvakrát väčší, takže v mojom prípade ten polomer, pokiaľ priemer je 36, tak polomer musí byť 18 cm, výška je 40, to je jasné. No a ja mám tie kužele natierať zvonku. Aj keby som nemal v nadpise, že povrch kužela, tak pre mňa je to jasné, pretože ja pokiaľ ten kužel budem natierať, tak mňa v podstate bude zaujímať tá plocha, ktorú musím natrieť. Nie koľko farby musím vyliať dovnútra do toho kužela, ale koľko farby potrebujem, aby som ten kužel natrel. Čiže je jasné, že budeme počítať povrch toho kužela. Ale tá úloha je v niečom špeciálna. Špeciálna je práve v tomto. Ja tu mám napísané, že podstavu nenatieram. Takže toto ma netrápi a ja budem natierať predsa len ten plášť. Áno, takže povrch celého toho kužela sa v našom prípade bude rovnať len obsahu plášťa. Takže ja to takto označím, že S sa rovná. No a obsah plášťa kužela predsa počítame zo vzťahu pi krát R krát S. Problém, ktorý tu je, je to, že my poznáme polomer a výšku, ale nepoznáme práve tú stranu S, ktorú si musíme vedieť vypočítať práve z pravouhlého trojuholníka, ktorý tu aj máme, pretože aj ten samotný kužel vzniká rotáciou pravouhlého trojuholníka okolo jednej svojej odvesny. Tu mám polomer, to znamená R sa rovná 18 cm, tu máme výšku, v našom prípade 40 cm, pravý uhol, počítame S. Tá strana S je prepona v tom trojuholníku, samozrejme, takže bude musieť byť najdlhšia. Takže ja už to tu uvediem len v tomto tvare, že S sa rovná druhá odmocnina z V na druhu plus R na druhu, čiže S v našom prípade druhá odmocnina V na druhu je 40, R na druhu je 18 na druhu. 40 na druhu to je 1600, že? Približne. 18 na druhu je 324. A keď to odmocníme, tak z toho máme približne S sa rovná, dáme to na dve desatinné miesta, takže 43,86 stotín centimetrov. To je tá strana toho nášho kužela. To znamená, vidíme, že to je prepona, je určite najdlhšia, takže to máme splnené. Potrebujeme sa vrátiť zase do tohto vzťahu. Pretože pokiaľ ja už poznám tú stranu, polomer poznáme tiež, takže môžem priamo vypočítať povrch toho kužela, to znamená 3,14 krát R, to znamená krát 18 a krát 43,86 stotín, dáme to všetko do kalkulačky, takže 43,86 stotín krát 18, to je ten polomer, a krát 3,14 stotín, máme 2478,97 stotín centimetrov štvorcových. Otázka, čo mi predstavuje toto číslo? Jasné, to číslo mi predstavuje plochu jedného kužela. To znamená obsah plášťa. To znamená, to je tá tá plocha, ktorú my budeme natierať pri jednom kuželi. Ja však týchto kuželov mám 30. Takže 30 krát toto moje číslo
2478,97 rovná sa 2478,97 krát 30. Máme z toho 74 369,1 cm². To je plocha tých 30 kuželov, ktoré budem natierať. Ale mám to tu v centimetroch štvorcových, takže ja si to musím premeniť na metre štvorcové. Desatina čiarka ide o 4 miesta smerom doľava. Tu máme jedno druhé. Takže to bude približne 7,44, dajme tomu, keby sme to zaokrúhlili, metrov štvorcových. To je plocha v metroch štvorcových, ktorú musíme natrieť. A my vieme, že tá jedna plechovka, to, že je politrová, je tam v podstate zbytočné, hej, keďže vieme, že sa nás pýtajú, koľko plechoviek potrebujeme na natretie, ak jedna plechovka, táto politrová, vystačí na 2 m štvorcové plochy. Takže je jasné, keď toto číslo vydelím dvomi, tak ti vyjde ten počet, ktorý ešte budeme musieť samozrejme zaokrúhliť, pretože ak by som mal deliť toto číslo dvojkou, no, tak 7,44 deleno 2, tak nám vyjde 7,44 deleno 2, tak ti vyjde 3,72, čo ešte musíme určite zaokrúhliť nahor na celé kusy. Prečo? Pretože toto číslo 3,72 plechovky jednoducho nekúpiš, pretože tie plechovky sú uzatvorené. Ano, tu si odmyslíme, že by nám ten predavač, že mám poď sem, dá, ja ti odlejem, hej, blablá, keci. Takže ja si musím kúpiť v tom obchode 4 takéto politrové plechovky, ktoré mi na to natretie budú stačiť. Pretože aj keď sa nad tým zamyslíš, jedna plechovka mi vystačí na 2 m štvorcové, keď si kúpim 4 tie plechovky, tak ja budem mať v podstate v úvodzovkách pokrytú plochu 8 m štvorcových, ale mne predsa stačí natrieť len plocha 7,44 m². Takže tie 4 plechovky, ktoré si kúpim, tak 3 miniem celé a z tej poslednej, keďže tam je 44 stotín, tak minieme 2, 4, 6, 7, no minieme viacej ako polovicu, áno, pretože polovica z 2 metrov štvorcových je 1, takže tu by som mal jedna plechovka sú 2 metre, druhá sú už 4, tretia je 6 a zostáva mi 1,44 stotín, takže z tej poslednej štvrtej plechovky neminiem ju celú, ale miniem určite viacej ako polovicu, áno, takže trošku možno chytáčik na záver, keď sa nás pýtajú, že koľko plechoviek teda potrebujem, nezabudni zaokrúhliť, pretože aj v obchode kúpiš plechovku uzatvorenú, takže potrebuješ ju celú. Ďakujem ti veľmi pekne za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať dole pod video like, potvrdiť odber, pridať sa k členom, pozrieť ďalšie videá, ktoré sú v tom popise, prípadne ešte aj sociálne siete, Instagram, Facebook, Matikar.sk, nájdeš tam ďalšie informácie o tomto projekte. Teším sa na vás v ďalších videách, zatiaľ sa majte pekne, buďte zdraví, učte sa matematiku a študujte. Ahoj.